Pán primátor, najaktuálnejšia téma okrem covidu v Holíči je logistické centrum. Aké sú proti nemu hlavné výhrady? Je paradox, že zatiaľ sa vyjadrujú všetci ostatní, len nie Holíčania, áno. Či už to je krajský pamiatkový úrad, rôzne environmentálne skupiny, len treba si uvedomiť a zdôrazniť jednu skutočnosť, že toto všetko je vo vývoji, máme tu podpísané nejaké memorandum o spolupráci so spoločnosťou a teprv čakáme na samotnú vizualizáciu, ktorá bude predmetom rokovania najprv pracovného zastupiteľstva a potom riadného. Takže tie problémy ako také sú zdôrazňované v podobe nejakého environmentu. Toto sa môže, samozrejme bude riešiť štúdia EIA, ktorá trvá minimálne rok, niekedy rok a pol. A je tu námietka z Krajského pamiatkového úradu, že sa jedná o barokovú krajinu, ktorú ale pretína táto železnica. A všetko to je orientované tu vedľa železnice. Aký je teda váš názor? Viete, pred tými 12 rokmi, keď ja som vystúpil chrániť naše kultúrne dedičstvo a prišiel s programom odkúpiť zámok, tak boli kuvičie hlasy a nepriaznivci, či si to mesto môže dovoliť, čo s tým budeme robiť a tak ďalej. Dneska vidíme, že s tým zámkom za tú jednu dekádu sme spoločne v Holíči čosi urobili a dneska je zaujímavým cieľom turistov a cestovateľov. Čo sa týka ale ďalšieho rozvoja mesta, musíme vnímať tú skutočnosť, že je tu nejaká ponuka, ktorá sa opakovať nebude. A tá ponuka hovorí, že sa tu môže vygenerovať minimálne 500 pracovných miest, sekundárne nejakých 1000 až 2000. Máme spočítané, hovorím všetko v podmiňovacom spôsobe, lebo to záleží od hlasovacieho procesu v zastupiteľstve, že daň z nehnuteľnosti, keď túto logistické centrum bude vyše 400 000 eur ročne. A čo je veľmi dôležité, tu v územnom pláne, ktorý bol schválený niekedy pred dvomi dekádami, je naplánovaný obchvat mesta zo strany od kútov Bratislavy, by mal ísť z tej druhej strany smerom k zámku vedľa tejto železničnej trate. Logistické centrum je naplánované ten obchvat spraviť z tejto strany a by mal riešiť a alternovať vlastne investíciu štátu, lebo zo strany štátu zatiaľ sa uvažuje iba o obchvate smerom od Senice, od Trnavy, smerom na Hodonín. Takže by nám odpadlo to veľké množstvo ťažkej techniky a kamionovej prepravy, že už nepôjde cez mesto, ale by išlo po tejto spojnici, ktorá spája jak potenciálne logistické centrum, tak aj hraničný prechod Holíč-Hodonín. Jedno si musíme uvedomiť, že my v Holíči si chránime našu históriu a to dedičstvo, ktoré tu ostalo. Samozrejme, že všetci chceme čistú a zdravú prírodu, ale na druhej strane sa musíme pozerať, aby sme boli schopní zabezpečiť aj zamestnanosť a ďalší rozvoj mesta, ktorý bez takýchto strategických investorov nie je možný. Ale ako som sa vyjadril, o všetkom budú rozhodovať v poslaneckom pléne poslanci, ktorých ľudia zvolili a ktorí aj tých ľudí musia počúvať, čo oni ako Holíčania chcú.